Hosťom televízie OTV je pán Ondrej Ďurica, podpredseda Hnutia Republika a zároveň jej hovorca. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň a ja ďakujem za pozvanie. Nech sa páči kedykoľvek. Pán Ďurica, Ukrajina chce ešte túto jeseň spustiť projekt, spustiť plán, tzv. Karpatská iniciatíva, ktorá má združovať 8 krajín vrátane Slovenska. Zámerom je podľa slov Vladimíra Zelenského napomáhať si v oblasti hospodárstva, bezpečnosti, humanitárnej pomoci a neskôr aj cestovného ruchu či obnovy Ukrajiny. Ako to komentujete? Aký máte k tomu postoj? Tak myslím si, že vzhľadom na posledné roky a celkový vývoj v tejto otázke je náš postoj veľmi zdržanlivý a opatrný, pokiaľ sa týka o takúto iniciatívu, pretože oveľa prirodzenejší a aj naviazaný na históriu nášho regiónu, keď to takto pomenujem, je formát V4. Ten považujeme za dôležitejší pre nás, pretože tie väzby na tie zainteresované štáty sú oveľa väčšie, ako som povedal, historické a s nedôverou sa pozeráme na takúto iniciatívu, či už je to tzv. Koalícia ochotných, alebo je to tento formát, ktorý ste spomenula, pretože vieme, akým spôsobom bola financovaná ukrajinská strana, aké obrovské príspevky, či už finančné alebo materiálne, vojenská technika a podobne, boli odovzdané na Ukrajinu v posledných rokoch a takisto vieme, nie z našej hlavy alebo z našej nejakej fantázie, ale na základe oficiálnych zistení a vyšetrovaní, ako sa s týmito prostriedkami narábalo. Preto si myslím, že každý z týchto štátov, pokiaľ vie tú politickú realitu vyhodnotiť, bude veľmi opatrný, veľmi skeptický. Ukrajina má svoje problémy z hľadiska komunikácie voči svojim susedom alebo svojim partnerom, hlavne prezident Zelenský veľakrát ukázal taký ten, by som povedal, až nadradený prístup, až taký neslušný prístup voči štátom, ktoré mu celé roky pomáhajú. Preto si myslím, že táto iniciatíva síce môže byť ako ohlásená alebo ako nejaký plán, ale predpokladám, že mnohé štáty už majú svoju skúsenosť, aj sú svojím spôsobom vyčerpané touto vojnou z hľadiska toho, koľko prostriedkov a vojenskej munície alebo vojenského materiálu tam bolo zaslaných. Preto nevidím tento formát ako nejaký, nie že reálny, ale ako formát, ktorý by bol pre tie štáty zaujímavý. A ak mám odpovedať ja ako za Hnutie Republika, tak určite by sme sa k takémuto formátu nepripojili, pretože jedna vec je spolupráca s krajinou, ktorá má všetky náležitosti regulérnej krajiny, kde teda pôsobí regulérna vláda, regulérny prezident a podobne, kde neprebieha vojnový konflikt. Tam prirodzene, ako k susedskej krajine, či je to Ukrajina, či by to bolo Poľsko, Maďarsko, Česká republika, je v poriadku, ak tie štáty spolupracujú, ale myslím si, že Ukrajina je v tomto smere absolútna výnimka a je to kapitola sama o sebe. Je to také netypické spájať sa do nejakých takých združení, spolkov s jednou stranou konfliktu, pretože konflikt momentálne ešte stále prebieha. To, čo hovoríme, nie je žiadna mediálna kačica, pretože ministerstvo zahraničných vecí na to reagovalo a vie o tejto iniciatíve, avšak čaká na ďalšie kroky, takže budeme to spoločne určite sledovať a možno sa o tejto téme ešte ďalej budeme rozprávať. Momentálne je toľko informácií, ako čo sme povedali. Poprosím vás ešte k ďalšej téme. Francúzsky týždenník L'Express zaradil Slovenskú informačnú službu na posledné miesto v rebríčku. Ako vy hodnotíte kondíciu SIS? Ja som sa trošku pousmial a pozastavil pri tejto informácii, pretože som si tak, ako nadnesenie to teraz poviem, neviem, aké obdobie vyhodnocovali títo komentátori, ktorí posudzovali tú kondíciu Slovenskej informačnej služby, pretože ja si pamätám, boli sme v parlamente, keď prebiehala tá vojna v polícii a keď boli rôzne tie škandály, ktoré de facto boli veľmi neštandardné z pohľadu tajných služieb a z pohľadu spravodajských služieb, pretože či už to boli jednotlivé personálne výmeny, alebo to bolo zadržanie riaditeľa Slovenskej informačnej služby, to boli všetko veľmi neštandardné procesy v tom, ako spravodajské služby fungujú. A to boli signály, ktoré išli vtedy do sveta. To, ako sa teraz spomínalo v tom článku, alebo ako boli jednotlivé tie body, o ktoré sa opierali oni, keď hodnotili tú Slovenskú informačnú službu, že tam je nejaká protekcia, alebo sú tam nejaké kauzy
prepojenie otca na syna alebo podobne, že to vyhodnocovali z tohto titulu, tak si myslím, že oveľa väčším problémom bola práve tá doba, kedy bol zadržaný riaditeľ Slovenskej informačnej služby a keď tam prebiehala naozaj tá vojna v polícii. A toto bol signál smerom k zahraničným partnerským spravodajským službám, ktorý nebol dobrý. To bolo za vlády Matoviča, Hegera, Odora a podobne, týchto ľudí, ktorí vtedy vládli Slovenskej republike. A myslím si, že ak sa zbudila nejaká nedôvera voči Slovenskej informačnej službe z pohľadu zahraničných partnerov, tak to bolo práve v tomto období. Samozrejme mne ani nikomu zvonka neprináleží nejak dopodrobná hodnotiť pôsobenie alebo stav Slovenskej informačnej služby, pretože tie veci mnohé podliehajú utajovanému režimu, takže je ťažko sa k tomu vyjadriť nejak detailne a myslím si, že toto médium alebo títo novinári rozhodne nemajú tie informácie, ktoré by ich oprávňovali k tomu, aby hodnotili spravodajskú službu inej krajiny. To je de facto do istej miery to je tabu, pretože tie spravodajské služby fungujú tak, ako fungujú. Dokonca šéf tajný, respektíve riaditeľ Slovenskej informačnej služby bol tam označený ako agent v šľapkách, takže je to také aj znevažujúce a tiež je také diskutabilné, na základe akých kritérií možno hodnotili a vytvárali ten rebríček, ktorý bol v spomínanom týždenníku zverejnený. Európska komisia pripravuje úplný zákaz dovozu ruskej ropy v rámci členských krajín. V podstate to prebieha už aj teraz, ale Slovensko a Maďarsko mali doteraz výnimku. Hovorkyňa Európskej komisie uviedla, že momentálne komunikuje s týmito dvoma krajinami, aj so Slovenskom, aj s Maďarskom, aby prešli na iné zdroje energií. Moja otázka na vás, ako ochrániť slovenské domácnosti a firmy, aby tým neutrpeli? No v prvom rade by som povedal, že tam je najpodstatnejší bod mať tú zahraničnú politiku, ale zároveň aj tú domácu politiku veľmi suverénnu aj v otázke týchto vecí, ktoré tu boli spomenuté, pretože nie je možné, aby do týchto, by som povedal, národnoštátnych záujmov, ktoré teda majú dopad na obyvateľstvo aj z dlhodobého hľadiska, aby toto nejakým spôsobom diktovala alebo nastavovala Európska komisia. To je tragédia Európskej únie a celkového toho nastavenia, že jednotlivé štáty, ktoré majú tú infraštruktúru alebo celé tie spôsobilosti vybudované na niečom z minulosti, tak zrazu sa majú odpojiť bez ohľadu na to, ako sa to dotkne obyvateľstva, ako sa to dotkne domáceho priemyslu. A toto je priestor pre zahraničnú politiku, pre vládu Slovenskej republiky, aby boli v tomto neústupčiví. Ja si myslím, že tento tlak alebo táto myšlienka vznikla aj po zmene politickej situácie v Maďarsku, že aj po voľbách a po odstránení Orbána, alebo teda keď Orbán neúspel vo voľbách, tak sa zase v tej Európskej komisii otvorili dvere a vznikla tam taká istlička nádeje, že už teda to Maďarsko je svojím spôsobom na našej strane. Je otázka, ako zareaguje maďarská strana, ale myslím si, že vzhľadom aj na jednotlivé dopady na hospodárstvo a z dlhodobého hľadiska na celkovú tú krajinu, či je to Maďarská republika alebo Slovenská republika, tie vlády musia byť v tomto samostatné, suverénne a musia byť sebavedomé v tomto, aby si presadili to, čo považujú za správne. Pretože hovoriť celý čas o tom, že treba prijímať sankcie, treba sa odstrihnúť od ruských energonosičov a podobne, je to veľmi nešťastné, pretože toto je, povedzme si na rovinu, čiste politická záležitosť. Je to čiste tlak vyvíjaný na štáty, aby sa odstrihli od Ruska za každú cenu, ale potom už nikoho nebude v tej Európskej komisii zaujímať, aké to má dopady na jednotlivé štáty. A toto si myslím, že je naozaj na mieste, aby to vláda, jednotliví ministri a celá tá politická špička komunikovali takýmto spôsobom a nedovolili ten stav, že nám niekto z Bruselu nadiktuje, takto to spravte a potom sa s tým trápte, pretože na jednej strane tu máme takéto politické rozhodnutia alebo príkazy alebo nejaké tlaky z Európskej komisie z Bruselu a na druhej strane potom tu máme v tom našom slovenskom prostredí v Slovenskej republike príjmané konsolidácie, kde sa občania musia uskromniť a toto si myslím, že nie je správne nastavenie. Tak toto nemôže dlhodobo pokračovať.
Na margo toho, čo sme videli v týchto dňoch v Španielsku, Európska komisia upozorňuje na potrebu posilnenia vonkajších hraníc. Je podľa vášho názoru Slovenská republika pripravuje na prípadnú migračnú krízu alebo na nejaké tie problémy s migrantmi? No, myslím si, že Slovenská republika a jej politická reprezentácia je pripravená lepšie, ako bola tá predchádzajúca vláda, ktorá tú migračnú vlnu v tých rokoch absolútne neriešila a podceňovala. Slovenská republika nie je tá nárazníková zóna. Väčšinou cez naše územie tí migranti prechádzajú, pretože sú to ekonomickí utečenci alebo špekulanti, ktorí v drvivej väčšine hľadajú taký ten blahobyt a štandard, sociálne výhody a ten systém, ktorý ponúkali západné krajiny. Takže v tomto je to absolútne jasné. Mnohí z nich cez Slovensko by len prechádzali, ale na druhej strane tá politika hnutia republika je taká, že jednotlivé štáty Európy sa musia celkom jasne postaviť proti týmto migračným vlnám aj tej politike, ktorá zlyhávala a ktorá dnes má svoje dopady, predovšetkým v západnej Európe. Je to otázka bezpečnosti, je to otázka demografie, je to samozrejme nejaká otázka tej prispôsobivosti týchto migrantov. A je dôležité, aby tie štáty celkom otvorene komunikovali ten svoj postoj. Zase sa vrátim k tomu Maďarsku, tak ako to robil Viktor Orbán v Maďarsku v tej svojej dobe, keď teda ten tlak bol naozaj na tú Európu oveľa väčší ako teraz. A čo sa týka toho, čo sme videli v posledných dňoch, to je zase len výsledok tej liberálnej politiky a takého ľahostajného prístupu tých západných krajín, ktoré roky dozadu jednoducho ponúkli tým migrantom možnosť, príďte, my to zvládneme, ale ukazuje sa, že majú s tým dneska obrovský problém, pretože to nie je len otázka bezpečnosti alebo otázka tej demografie, ako sa mení tvár tých jednotlivých krajín. Je to aj otázka ekonomická, pretože tie dopady, ktoré to zo sebou prináša, jednotlivé tie projekty, aj tento Frontex, to sú obrovské prostriedky. A keď sa hovorilo aj v parlamente na výbore pre obranu a bezpečnosť, kde som bol členom, kde sa hovorilo o posilnení Frontexu, tak to je samozrejme obrovské, to sú navýšené prostriedky, ktoré tam majú ísť. Tie prostriedky sa môžu vynaložiť niekde úplne inde. To znamená, že na jednej strane tá Európska únia zapričinila tú migračnú krízu alebo tú vlnu tých utečencov svojou liberálnou politikou a na druhej strane potom, keď je zle, tak hľadajú prostriedky, hľadajú spôsoby, programy a financovanie všetkých týchto vecí na úkor európskych obyvateľov, pôvodných. Takže toto je obrovský problém a myslím si, že toto musí skončiť a ja mám trošku nádej v tom, že sa menili po posledných voľbách aj tie pomery v Europarlamente, že tam tie konzervatívne a pronárodné sily z jednotlivých štátov získavali oveľa viacej poslancov a toto je cesta, ako sa to dá zmeniť. Je to zdĺhavé, samozrejme, ale pokiaľ nebudú v tých krajinách pri moci vlastenecké konzervatívne strany, ktoré to vedia aj pomenovať, lebo problém týchto liberálnych strán alebo týchto slniečkárov, progresívcov je ten, že oni doslova klamú o tej migračnej kríze, že oni to strašne zľahčujú, neuvedomujú si tú víziu do ďalších rokov, ako tie jednotlivé krajiny budú vyzerať, aké budú mať obrovské problémy. Je to navýšenie policajtov, bezpečnostných zložiek, na tých veciach musia pracovať spravodajské služby. Jednoducho to je aparát, ktorý musí zrazu byť vytvorený, kapacitne navýšený, aby dokázal pokryť tie otázky tých bezpečnostných hrozieb, ktoré z toho vyplývajú. Pretože nepoviem nič nové, ale teda chcem len vysvetliť, že o čom hovorím alebo kam smerujem. V tom európskom priestore sa pohybujú mnohé kriminálne živly, teroristi alebo ľudia, ktorí sú naviazaní na teroristické skupiny. O tom sa vie, jednoducho tie policajné zložky, spravodajské služby to monitorujú, oni o tom vedia. A keď ich máte 10, tak ich máte 10, a keď ich máte 1000 alebo 10 000, tak samozrejme ten aparát to nezvláda a musí byť nejakým spôsobom navýšený a to má aj ten ekonomický dopad. Takže bezpečnosť, ekonomika, to všetko trpí týmto. Nehovoriac o tom, ako sa samozrejme mení Európa. To vidíme v tých spravodajských informáciách aj v médiách pomerne často.
Vy ste to teraz pomerne detailne popísali, respektíve aký je stav v rámci migrácie, čo všetko môže, aké dopady môžu byť pre dané krajiny, ale aké opatrenia by ste zaviedli v rámci tej migračnej politiky? Čo by ste navrhovali? No jednotlivé štáty musia byť v tomto jednotné. Európske štáty alebo štáty, ktoré priamo susedia s tou hranicou, kde teda sú tie prieniky, tak musia byť v tomto jednotné, musia vyslať jasný signál, že tých ľudí budú vracať naspäť, aby tá politika nebola o tom, že oni sem prídu a tam sa o nich postarajú zdravotníci, potom sa o nich postarajú policajti, potom sa o nich postarajú úrady a tých ľudí tu nechajú tak. Proste tie európske štáty musia v tomto komunikovať spoločne, musia vytvoriť podmienky pre nárazníkové zóny, pre krajiny, ktoré majú priamo hranicu, ktorá je svojím spôsobom oslabená a tam to musí byť jednoznačne zastavené. Ten povedzme Schengen alebo celá tá myšlienka tých otvorených hraníc bola v poriadku, pokiaľ nebola zneužívaná. Bola pre ľudí, ktorí spolu cestovali, pracovali, boli celkom prirodzené tie výhody a bolo to nastavené správne. Ale tá bezpečnostná situácia sa zmenila. Sú tu proste situácie, momenty, kedy je to zneužité a vytvára to obrovské hrozby pre jednotlivé štáty a toto sa musí zmeniť. To znamená, že lebo politicky sa to dá zmeniť, nedá sa to zmeniť inak. Politická reprezentácia každej tej krajiny si musí povedať otvorene a pravdivo, tam nesmú byť proste nejaké omáčky okolo toho, musia si povedať, toto máme problém, toto sa nám deje, stúpa nám kriminalita, nedokážeme to ďalej takto udržať. Tí ľudia sa musia postaviť pred jednu kameru a povedať ako predstavitelia jednotlivých štátov, toto ideme spraviť a toto musíme zastadiť, lebo toto je proste cesta do pekla, takto sa to ďalej nedá. Ale tam je, samozrejme, to závisí od toho, aký politický reprezentant v danej krajine je. Prejdeme, ak dovolíte, na nadchádzajúce voľby. Najbližšie nás čakajú komunálne, potom môžeme niektorými otázkami sa porozprávať o riadnych voľbách, parlamentných voľbách, ale najskôr tie komunálne. Čo nám tieto voľby môžu ukázať? Ukážu nám napríklad nejakú jednotnosť alebo nejednotnosť opozície, koalície? Ako to vidíte vy? Môže to odzrkadliť možno už nejaké nálady, atmosféru tých voličov, pretože tie voľby, ako som spomenula, budú riadne parlamentné na budúci rok. Či to môže signalizovať pre tie strany, že áno, ideme dobrým smerom, alebo naopak nie? Tak myslím si, že tá komunálna politika je veľmi rozdielna od tej národnej parlamentnej politiky, pretože v tých komunálnych voľbách a v tých jednotlivých regiónoch rozhodujú častokrát ani nie tá stranická príslušnosť, ale to, ako je ten človek, ten jednotlivec vnímaný vo svojom okolí. Či je to, keď to začneme úplne od malého, tak či je to obec, alebo je to menšie mesto, väčšie mesto. Vždy je to o takom konkrétnom vnímaní toho dotyčného kandidáta. Preto sa aj stalo veľakrát v minulosti, že tí kandidáti chceli byť nezávislí, pretože oni v tom regióne vychádzali v podstate s každým. V tej obci ten človek vychádza aj s takým voličom, všetci sú to občania a všetci nejako toho kandidáta alebo po prípade starostu potom vnímajú a tam až tak veľmi nerozhoduje to politické tričko. Iné je to na úrovni povedzme primátorov alebo županov, kde teda je ten dosah tej veľkej politiky oveľa väčší, pretože tam sa do toho angažujú aj predstavitelia alebo funkcionári jednotlivých strán alebo predsedovia strán, ktorí daného kandidáta predstavujú a teda prihovárajú sa aj takýmto spôsobom k tomu voličovi. Ale keď sa pýtate, že čo to môže ukázať alebo aký to môže mať nejaký efekt, čo to môže priniesť, samozrejme, do istej miery to ukazuje potenciálnu spoluprácu po voľbách. A keďže o rok máme parlamentné voľby, tak aj nejaký vzorec toho, ktoré strany spolu dokážu komunikovať a dokážu spolupracovať, dokážu sa zhodnúť na či už kandidátovi alebo na nejakej regionálnej politike. Toto je to, čo to môže priniesť. Na druhej strane sa to celkom prirodzene môže vyfiltrovať a nemyslím si, že tie výsledky v komunálnych voľbách kopírujú možný scenár alebo vývoj tých výsledkov v parlamentných voľbách. Že tak, ako som povedal v úvode, tá komunálna politika je trošku iná, je to o osobných vzťahoch, je to o takom tom osobnom poznaní tých kandidátov a nemá to veľký dosah na to, ako budú vyzerať výsledky v parlamentných voľbách. Myslím si naozaj, že to, čo je hmatateľné a to, čo je konkrétne, je
možná spolupráca, alebo ten formát komunálnych volieb ukáže, že ktoré strany majú k sebe blízko celkom prirodzene. A Slovensko je v tomto, to si ako nepovieme nič nové, Slovensko je veľmi polarizované, je rozdelené de facto na dva tábory. Keď to môžem povedať obrazne, koalícia, opozícia, to isté funguje aj medzi ľuďmi, takže tá spolupráca tých strán aj programovo je už de facto nejakým spôsobom načrtnutá už len od podstaty tých politických strán, od toho, aký majú program, akú politiku reprezentujú, akú majú retoriku. Hnutie Republika má taktiež svojich kandidátov v komunálnych voľbách. Ste spokojní s tým, ako dohody prebiehali, respektíve aké vyplynuli dohody do tých komunálnych volieb, s akými ľuďmi idete, s akou podporou ďalších strán idete? No je to, v jednotlivých regiónoch je to rôzne. Sú regióny, kde tá spolupráca alebo tá koalícia vznikala veľmi jednoducho a sú regióny, kde to bolo o viacerých vyjednávaniach, rokovaniach alebo o možno aj akomsi taktickom vyčkávaní. Vždy je to v závislosti od toho, aký silný kandidát za jednotlivé strany sa v tom regióne objaví, alebo ktorá strana má ako silného kandidáta. My sme boli od samého začiatku v tomto veľmi pragmatickí a v regiónoch alebo v krajoch, kde sme vedeli, že iné strany majú silných kandidátov, strany, ktoré sú nám programovo blízke, majú svojich kandidátov, ktorí sú tam už niekoľko volebných období, tak tam sme samozrejme nestavali vlastného kandidáta, pretože nepovažujeme za správne, aby sa tie sily trieštili a aby sa zbytočne vybíjali tí kandidáti v nejakom vzájomnom súboji, keď predovšetkým potrebujeme my ako Hnutie Republika prispieť k tomu, aby progresívci nezískali väčšinu a nezískali v tých voľbách úspech. To znamená, a nie za to, že by sme im to závideli alebo nedopriali, ale za to, že tá politika ich je nebezpečná a teda rozchádza sa programovo s nami. Ale zase musím povedať, že tá komunikácia bola veľmi, by som povedal, taká pragmatická, vecná, aj prinášala svoje konkrétne výsledky, hlavne v tých regiónoch, kde teda vznikajú alebo budú ohlásené rôzne koalície. Len čo si nevieme vysvetliť a čo nechápeme celkom ako správny krok je povedzme nominácia v Prešovskom kraji, keď mám byť veľmi konkrétny, kde teda pani Lašáková jednak nepochádza z toho kraja a po našom ohlásení Milana Mazureka, ktorý stál v tom súboji proti pánovi Majerskému, kde boli ako hlavní favoriti toho celého, tak si myslím, že nebolo šťastné postaviť tam ako kandidátku pani Lašákovú. A to si myslím, že nechápe veľa ľudí, veľa voličov, aj teda strany Smer. Máme aj také informácie, alebo aj také spätné reakcie od ľudí, spätné väzby. Takže toto je taký pre nás nepochopiteľný krok. Sú viaceré argumenty, dôvody, niektoré oficiálne, niektoré kuloárne. Budeme sa v každom prípade na to pýtať. Predpokladám, že aj pani Lašáková príde do štúdia a predpokladám a dúfam, že aj pán Mazurek z vášho hnutia. Ako som povedala, tieto voľby budú najbližšie komunálne, ale budú aj na budúci rok ďalšie parlamentné. Ono sa vraví, že po tých komunálnych, že už začína taká tvrdá kampaň, čo sa týka tých parlamentných na budúci rok, že už od tých komunálnych začína to tvrdo. Akú kampaň očakávate vy osobne, ale aj ako Hnutie Republika? Pripravujete sa možno aj na nejakú diskreditačnú kampaň voči vášmu hnutiu? Aké možno máte informácie, alebo ako to vnímate v rámci hnutia? Tak politika je všeobecne ťažké remeslo, alebo by som povedal také veľmi, veľmi zvláštne ihrisko, kde sa treba k istým trendom proste prispôsobiť a nastaviť. Ak to nedokáže, tak z tej politiky väčšinou odíde sám, lebo nie je jednoduché znášať tie tlaky a byť stredobodom nejakých útokov mediálnych a podobne, ale Hnutie Republika je v tomto veľmi špecifické, pretože my sme diskreditovaní od samého vzniku, a teda tie nálepky a taká tá antikampaň voči nám z času na čas prichádzala od samého vzniku Hnutia Republika, takže sme na to zvyknutí. Sme na to samozrejme aj pripravení, pretože každá tá kampaň to so sebou prináša a nie je to niečo, čo by nás odradilo, skôr by som povedal, že nás to viacej posilní a ešte raz to viacej nabudí, pretože naozaj môžem povedať
za všetkých teda aj v rámci funkcionárov Hnutia Republika, ktorí si už čo to zažili z hľadiska nejakého mediálneho linču a osočovania, nálepiek a rôznych súdnych procesov, tak tieto veci sme ustáli aj v minulosti, ustojíme ich aj v budúcnosti. Ale očakávam, že tá kampaň bude samozrejme postavená na tomto. A nevyhnú sa tomu žiadne strany. Tá politika na Slovensku je vyskladaná z rôznych extrémistov z hľadiska toho, ako kto tú politiku komunikuje, či je to Matovič, jeho prístup, to vidíme teraz, ako chodí po mestách a akým spôsobom vedie tú svoju kampaň. Takže myslím si, že tá politika sa dostala do bodu, s ktorým teda ja nesúhlasím, musím povedať, ale hovorím to ako fakt, ako pozorovateľ, ako človek, ktorý sa v tej politike pohybuje. Dostala sa do bodu, kedy s týmto hrubým slovníkom treba počítať a tá kampaň samozrejme bude aj o tom. Tie emócie sú vybičované na politickej scéne, ale aj v spoločnosti, čo je takisto veľký problém. A takisto sa s tým nestotožňujem, pretože viete, každý vlastenec si povie, že ten národ má držať pokope a že toto rozdelenie národa a tie hádky, to je ako hádky v rodine, to proste nepriniesie nič dobré a namiesto toho, aby sme budovali a konštruktívne niečo proste sa snažili urobiť, tak namiesto toho bojujeme proti sebe a žijeme v tom jednom dome, teda v tej Slovenskej republike a tečie nám cez strechu a padá nám múr a my riešime to, že kto čo povedal, alebo kto má koho radšej alebo menej radšej. Takže toto nie sú veci, s ktorými sme stotožnení a z ktorých sa tešíme, ale bohužiaľ je to tak. A tá kampaň bude taká, určite bude taká, pretože my sme to hovorili už aj počas kampane v Maďarsku, že to isté sa dá očakávať aj na Slovensku. Určite ste si robili analýzu, pretože minulé voľby to Hnutiu Republika nevyšlo iba tesne. Iba trochu chýbalo, aby ste išli do parlamentu. Predpokladám, že ste si robili nejaký sumár, prečo, ktoré kroky rozhodli, že ste sa tam nedostali. Poučili ste sa, budete tomu predchádzať, respektíve čo podľa vás vtedy rozhodlo, čo bolo tým kľúčovým bodom, že sa Hnutie Republika napokon nedostalo do parlamentu? Tak samozrejme tých faktorov objektívnych bolo viacero. Keď začnem úplne od takého základného, myslím si, že Hnutie Republika vtedy aj v očiach verejnosti nebolo tak etablované a nebolo tak silné, nebola to taká značka, pretože sme začínali. Mali sme za sebou pár rokov existencie, doslova pár rokov, teraz je to 5 rokov, to znamená, že keď to odrátame, tak sme boli ešte len také bábätko v plienkach. A bojovali sme proti veľkým stranám, ktoré majú 25-30 rokov, to znamená, že my to vždy hovoríme tak nadnesene, že ako keby sa malé dieťa v kočíku snažilo s 30 alebo 25 ročným chlapom o nejaký výsledok teda merať svoje síly. Ale to nie je ospravedlnenie, samozrejme, je to fakt, ktorý treba takisto brať do úvahy, že tá republika ako značka bola mladá, nová, tí ľudia samozrejme čakali, ako sa vyprofilujeme, tá verejnosť očakávala, myslím si, že za tie roky sme sa vyprofilovali vzhľadom na ten krátky čas pomerne jasne, že tých ľudí sme oslovili, tie čísla, aj keď ich berieme tie jednotlivé prieskumy s veľkou rezervou a s veľkým rešpektom, tak asi hovoria o nejakej stabilnej strane na tom politickom poli. To bola jedna vec a druhá vec bola samozrejme aj tá, že treba si uvedomiť, že tie posledné parlamentné voľby v tom finále sa vyprofilovali do súboja medzi Ficom a Šimečkom. To nie je náš názor, ale to je spätná väzba, ktorú máme od občanov, od voličov, s ktorými sme sa teda potom veľmi intenzívne pri rôznych situáciách a pri rôznych podujatiach stretávali, že oni nám hovorili, že teda boli rozhodnutí do poslednej chvíle voliť Hnutie Republika, ale potom, keďže tie grafy a tie jednotlivé agentúry ten súboj teda prezentovali ako súboj Progresívneho Slovenska versus Smer, tak sa priklonili na stranu Smeru a dali to Smeru. Takže aj toto bolo prirodzené, že tí ľudia si povedali. A druhá vec, alebo teda už tretia v poradí, bola aj tá, že tým, že nám prieskumy dávali čísla, ktoré nás automaticky dostávali do parlamentu, tak sa tie hlasy tých ľudí častokrát rozdelili povedzme medzi SNS-ku, že chceli zachrániť ešte jednu stranu tam dostať, aby tá prípadná koalícia bola silnejšia. Takže toto boli také hlavné 3 motívy alebo body, prečo Hnutie Republika sa vtedy nedostalo do parlamentných volieb. To, či sme spravili niekde chybu v rámci kampane alebo
to netvrdíme, že nie, však všetci sme omylní a všetky tie veci sa dajú robiť inak, možno lepšie, ale tak robili sme to úprimne a s nadšením a myslím si, že sme objektívne mali len málo času na to, aby sme tú značku proste na tom politickom nejakom prostredí ukotvili tak, aby tí ľudia vedeli a vnímali, že Hnutie Republika je stabilná strana. Objektívne musím povedať, že aj ste mali menej mediálneho priestoru ako ostatné strany. Áno, tak to už je pravda. Ďakujem za túto poznámku, pretože je pravda, tu by som ešte, ak dovolíte, pár slov. Je pravda, že sme boli tedy absolútne izolovaní a tí ľudia si k nám nevedeli nájsť cestu, keď odmyslíme to, že sú sociálne siete, ktoré zase všetci nesledujú, alebo teda kategória seniorov častokrát nesleduje tieto sociálne siete, tak si myslím, že aj toto malo svoj dopad. Dnes je tá situácia iná, aj vzhľadom na tie prieskumy a vzhľadom na to, čo prezentujeme na politickej scéne, akú stabilitu a dlhodobú stabilitu tej strany, tak aj tie médiá nás pozývajú a teda je to trošku iná situácia ako spred pár rokov dozadu. Aký je podľa vás stačí jeden taký najväčší rozdiel medzi stranou Smer a Hnutím Republika? Veľakrát bojujete o toho istého voliča, spomínali ste aj SNS, spomínali ste Smer, ale sú tu aj iné strany, ktoré v podstate v nadchádzajúcich voľbách môžu bojovať o pomerne tú istú skupinu voličov. Čím sa Hnutie Republika podľa vášho názoru najviac odlišuje od strany Smer napríklad? Predovšetkým je to ten čas, ktorý fungujeme, to, čo som spomínal v predchádzajúcej otázke. Druhá vec je tá, že aj čo počujem, alebo čo počúvame od občanov, tak ako to vnímame zo strany verejnosti, my sme pre tých ľudí autentickí v tých témach, o ktorých hovoríme. Či je to migrácia, či sú to korupčné kauzy, ktoré samozrejme kritizujeme a kde by sme boli nekompromisní a nemenili by sme zákony tak, aby pomáhali rôznym špekulantom, tak v tomto si myslím, že sme iní, že sme veľmi autentickí a pre tých ľudí sme prirodzení v tom, čo hovoríme. A koniec koncov my sme nikdy nejakým spôsobom nelavírovali alebo neuskakovali, napriek tomu, že nám to veľakrát mediálne ubližovalo, že sme tie veci pomenúvali tak, ako sú. Či sú to problémy s tou migráciou alebo rôznu tú dúhovú propagandu a jej rizika na školách a podobne. Toto bolo od samého začiatku veľmi jednoznačné z našej strany a nie každý nás za to chválil. A ešte jeden moment tam je taký dosť zásadný, že predovšetkým v Bruseli a smerom k zahraničnej politike sme nikdy nerobili dvojaké rozhodnutia alebo dvojakú politiku. Hej, že nehovorili sme jednu vec na Slovensku a nehlasovali sme v Bruseli inak. A to je hlavne teda tu mierim na Milana Mazureka, Milana Uhríka, ktorí sú europoslancami a ktorí tieto veci veľmi jasne dokazujú, že teda je to tak. A konkrétne aj častokrát kritizovali tie jednotlivé hlasovania poslancov alebo europoslancov zo stranu Smer. Takže táto dvojtvárnosť, tu sme častokrát kritizovali, pretože nám to nepripadalo ako správne, že nedá sa byť za dobrého aj doma, aj v Bruseli. Nedá sa to proste. Buď vás tlačí Brusel do nejakých rozhodnutí alebo do nejakých zmien, nastavení a buď cúvnete, alebo teda necúvnete a potom robíte tú politiku konzistentne. A čo sa týka možno nejakého podnikateľského prostredia, či sú tam nejaké odlišnosti investícií, myslím na Slovensko, čo sa týka pohľadu na to, čo sa momentálne deje v zahraničí, na nejaké geopolitické témy, udalosti. Je tam rozdiel? Vidíte tam nejakú rozdielnosť? Myslím v prístupe Hnutia Republika a prístupe strany Smer. Hnutie Republika by nikdy nepovedalo, že potrebujeme cudzích občanov alebo občanov cudzej štátnej príslušnosti na to, aby sme dokázali naplniť pracovný trh. V tomto je naša politika a naše videnie úplne iné. Že my by sme nerokovali nikdy o tom, že máme vytvoriť podmienky pre cudzincov, ktorí majú pracovať na Slovensku a
nejakým spôsobom vyplniť tú dieru na tom pracovnom trhu napríklad. Páči sa mi, že ste v podstate pomenovali tie odlišnosti, ale na druhej strane cítiť, že ten Smer by mohol byť, respektíve z vašich slov cítiť, že by mohol tvoriť s vami nejakú tú koalíciu do budúcna, pretože máte bližšie určite k Smeru ako napríklad k progresívnemu Slovensku. Ktoré sú možno tie červené čiary, cez ktoré by ste neprešli a ktoré by rozhodli, že nie, do takejto koalície nepôjdeme, aj keď možno máme programovo k sebe bližšie a radšej budeme tá opozičná strana v parlamente a budeme možno len poukazovať na to, čo sa momentálne v štáte deje. Tie červené čiary sú korupcia a hodnotové témy. To znamená nejaká agenda LGBT na školách a podobne, programovo, systémovo, to odmietame. Odmietame samozrejme taký ten laxný prístup štátov k migrácii, čo teda zatiaľ Slovenská republika deklaruje ako opak, teda nepripája sa k týmto štátom, ktoré... Samozrejme koalícia ochotných a neustále financovanie, alebo dá sa povedať zbrojenie vojny na Ukrajine, to takisto je pre nás červená čiara, ale hovorím predovšetkým tá korupcia a všetko, čo by malo sťažiť život občanom na Slovensku, pretože nám veľmi vadí konsolidácia, ktorá bola ako bremeno hodená na plecia občanov, napriek tomu, že vnímame, že štát má kde šetriť. Vznikali tu ministerstvá, ktoré mali teda pokryť jednotlivých ministrov a ich požiadavky, či už to bolo v minulosti Remišová, alebo to bol teraz to bol, Huliak. Takže toto my vnímame veľmi kriticky, ale tak ako ste spomenuli, že ako možný potenciálny partner, tak samozrejme my to vnímame pragmaticky, pretože na tej politickej scéne nie sú strany, ktoré by prišli včera, boli by úplne čisté, úplne bez nejakej minulosti a histórie a tak ďalej. Vy musíte samozrejme, keď idete hrať na majstrovstvá sveta, tak musíte hrať s hráčmi, ktorí proste tam vedia hrať a ktorí sú tam nanominovaní. A tú nomináciu určí občan tým volebným výsledkom. A čím väčší volebný výsledok, alebo čím lepší volebný výsledok bude mať Hnutie Republika, tým naša pozícia rokovacia v prípade akejkoľvek koalície, teraz sa nebavím o žiadnej konkrétnej strane, bude silnejšia. A vtedy si my môžeme povedať, toto sú naše červené čiary, toto sa za nás robiť nebude, pretože my do toho nepôjdeme, ale tú pozíciu musíme mať. Nemôžete mať proste 10 poslancov a tváriť sa, že budete diktovať strane, ktorá má 30 alebo 35. Takže to je úplne jasná matematika, to sú proste veci, ktoré sa nedajú nejako inak zmeniť. Takže my budeme usilovať o čo najlepší výsledok, budeme usilovať o to, aby sme mohli prísť do rokovaní o budúcej možnej koalícii s tým, že dobre, keď to tu takto fungovalo a nám sa to nepáči, alebo to malo dopad na občanov Slovenskej republiky, alebo to nejakým spôsobom nefungovalo, tak to zmeníme. To je otázka, povedzme, aj zdravotníctva, kde vôbec sa nechcem o tom baviť, lebo to by sme tu sedeli zase hodinu alebo 2 hodiny navyše, ale takisto, keď si zoberete taká vec, že sme to často komentovali a pre mňa to je veľmi taká citlivá, nepochopiteľná vec, že šéf Najvyššieho kontrolného úradu tu poukazuje na nelegálne poplatky, ktoré sú vyberané v zdravotníctve a tu sa nekoná proste, tu sa tieto veci nenapravia alebo nespraví sa v tom poriadok ako keby. Takisto tie tendre a podobné veci, to sú všetko veci, ktoré si myslíme, že takto nemôžu fungovať, že jednoducho tá vláda alebo ten zodpovedný minister sa musí postaviť a musí povedať, toto sa zistilo v mojom rezorte, tak okamžite idem konať. A nie je možné, a pritom je to tak hulvácké a neslušné, aby sa takéto veci vyberali povedzme od dôchodcov, chorých, starých, ktorí sú absolútne bezmocní v tomto. Oni nevedia v tom systéme chodiť, oni sú niekde úplne inde. A napriek tomu, že si celý život platili zdravotné poistenie. Toto je obrovská nespravodlivosť, krivda. A nie je možné, aby sa v tejto veci nekonalo. To je len otázka tohto. Áno, to sa bavíme len o zdravotníctve, ktoré vždy hovorím, že to zdravotníctvo sa týka všetkých. Či je to volič PS, či je to volič Sasky, či je to volič Republiky, alebo kohokoľvek. To zdravotníctvo, keď raz na vás príde proste choroba, alebo raz na vás príde takáto aj vek, tak
to má dopad na všetkých. A toto sa nám nepáči a toto si myslíme, že sú veci, ktoré treba zmeniť a treba zmeniť ten prístup, aj tú retoriku a treba byť oveľa sebavedomejší. Jednoducho treba sa postaviť ako minister na tú tlačovku a povedať, tak toto si ja neželám a toto nedovolím, pokiaľ budem minister. A keď ten minister povie, že sa to nedá, lebo sú na ňo nejaké tlaky, nejakých lobistov alebo čo, tak sa postavím na druhý deň na tlačovku a poviem im, nemôžem to urobiť, pretože sú takéto tlaky. Ale zrejme tie tlaky niekomu vyhovujú, alebo proste je v tom systéme tak dlho, že si neuvedomuje, aká je realita, aký to má dopad, alebo to tých ľudí nezaujíma, taký ten dopad na spoločnosť. A keď sa pozeráte na to ako vlastenec, alebo ako človek, ktorému záleží na tom Slovensku, alebo má tých ľudí, tých Slovákom ako najbližších, lebo všetci sme tu ako národ sebe najbližšími. Keď pôjdeme do zahraničia, tak s nami sa nikto nebude baviť ako súčasťou toho štátu, tej krajiny. My sme tam stále iba za cudzincov. A keď vnímate to Slovensko ako svoj domov a máte k tomu vzťah a máte úctu k tým svojim predkom a k tomu všetkému a pozeráte sa na to, kde budú vyrastať deti, alebo ako to bude, keď vy tu jedného dňa nebudete a budú tu tie vaše deti žiť, tak vás to nemôže nechať chladným, proste vás to musí postaviť zo stoličky. A musíte si povedať, že preboha, veď ty si minister, ty máš všetky kompetencie, tebe dali voliči hlas, teba tá vláda nominovala, ty máš všetky páky, ja to neviem zmeniť. Ja to ako Ondrej Ďurič sa tu za tým mikrofónom nezmením. Ale je podstatné, aby ten človek to vedel pomenovať a povedať, možno, pán premiér, pomôžte mi, lebo ja ako minister to nezvládam, pretože jednoducho sú na mňa tlaky. A to sa musí povedať na rovinu. A potom sú tu samozrejme orgány, ktoré v tom majú konať. A toto si myslím, že dlhodobo, celé desiatky rokov chýba na Slovensku. Keď sme sa rozprávali o tých odlišnostiach medzi vami, respektíve Hnutím Republika a ostatnými stranami, napríklad strana Smer, tak ono je zaujímavé, že v podstate tá najväčšia odlišnosť je v tom, že ono sa to tak vo všeobecnosti komentuje medzi našimi divákmi, aspoň ja to takto registrujem, že Hnutie Republika ešte nič nepokazilo, že respektíve, že ste nesklamali. Lebo sme nevládli. Áno, lebo ste nevládli, takže ešte nemajú možno tú negatívnu emóciu voči vám, takže aj to je možno do určitej miery veľká výhoda, čo sa týka nadchádzajúcich volieb. Uvidíme, ako sa situácia bude vyvíjať. Vy ste spomínali zdravotníctvo, vy máte v hnutí taktiež veľmi zaujímavého človeka, čo sa týka tieňov ministra, to môžem takto povedať, je to lekár z prostredia, myslím, že bol lekár reprezentantov hokejového mužstva. Doktor Krnáč. Áno, pochádza z Detvy, tak budem veľmi rada, ak sa o tejto téme s ním budem môcť porozprávať, keďže ste už túto tému načrtli. Ja vám pre dnešok veľmi pekne ďakujem za všetky informácie, ktoré ste nám poskytli. Budeme teraz sledovať, ako sa budú vyvíjať tie komunálne a nadchádzajúce budú ešte viac, myslím, že zaujímavé aj čo sa týka možno tej kampane. Držím vám palce, dovidenia. Ďakujem pekne za pozvanie a takisto vám prajem všetko dobré.